Dnes mám pre vás pripravený veľký jednoizbový tehlový byt s potenciálom úpravy na dvojizbový. Kde? Len naskok od hlavného námestia SMP v Banskej Bystrici. Nachádza sa na prvom poschodí tehlového bytového domu bez výťahu, má veľkorysú výmeru, a to 48,3 m2, čo ponúka dostatok priestoru aj na zmenu dispozície podľa vlastných predstav. Predáva sa kompletne zariadený, takže je vhodný aj na okamžité bývanie, aj prenajímanie. Veľkým benefitom je, že momentálne prebieha zatepľovanie bytového domu, čo v budúcnosti určite zvýši komfort bývania aj hodnotu nehnuteľnosti. Rada vám túto nehnuteľnosť predstavím osobne.